Ahojte, milé deti. Pozdravujem aj vás, milí rodičia. Moje meno je Petra Gavláková a som naozaj veľmi rada, že vďaka Martinusu vám môžem prečítať rozprávku. Či už to bude rozprávka na dobrú noc alebo na krásne ráno, je na vás, ale dúfam, že sa vám tento výlet do fantázie so mnou bude páčiť. Ja som si dnes pre vás pripravila rozprávku a príbeh o muške Svetluške od autora Ruda Morica. A túto knižku vydali Mladé leta. Vybrala som si túto knižku o muške Svetluške, pretože bola mojou vernou kamarátkou počas môjho detstva a dúfam, že si ju obľúbite aj vy. Môžeme ísť na to? Tak poďme. Pohodlne sa usadte a ideme. Ako Svetluška rozveselila tetu Orieškovú. Uvil Oriešok 4 hniezda a potom sa rozospieval. Túžobne naťahoval hrdielko, trepotal krídelkami a trilkoval, trilkoval. Volal Oriešicu. Onedlho prišla. Pritúlil sa Oriešok k Oriešici a vraví: "Vyber si hniezdo, ktoré sa ti najväčšmi páči." Oriešica si prezrela všetky 4 hniezda, aj to pod koreňom javora, aj v chrásti na brehu potôčika, aj v robli skália, i v nedalekom krmelci. Všetky boli utešené, guľaté, pozliepané z machu a papradia. No jej sa najväčšmi páčilo hniezdo v chrastine pri potoku. Keď si sadne na vajíčka, potôčik jej bude vyspevovať. Aj otvor v tomto hniezde bol vhodný pre jej štíhle tielko. Vystlala si Oriešica hniezdo, nanosila doň peria, stebielok a Oriešok veselo poletoval sem i tam. Potom Oriešica začala znášať do mekej podstielky vajíčka. A keď ich bolo 6, sadla si na ne a začala ich zohrievať. Oriešok jej vodne znášal potravu. To boboľku, to chrobáčika, na noc sa však vždy pobral do niektorého blízkeho prázdneho hniezda. Jedného dňa darmo Oriešica čaká Orieška. Nechodí ráno, nechodí k obedu. A ona by si už rada dačo zobla. Oriešok však nepriletel celý deň. Vtedy už bola Oriešica veľmi nepokojná a smutná. Pari sa mu len dačo nestalo. Vybrkla z hniezda pri potoku a náhlivo obletela ostatné. Aj to pod javorom, aj v skáli, aj v krmelci. Orieška nikde. Zobla zo pár borievkových bobúľ a náhlila sa do hniezda. Chytro, chytro, aby vajíčka nevychladli. Sedí Oriešica na vajíčkach, smúti a plače. Bol to dobrý Oriešok. Len neposredný a zvedavý. Možno vopchal hlavu tam, kam nebolo treba. Možno ho chytil dajaký dravec. Oh, môj Oriešok! Ojojoj! V žiali ani nezbadala, že sa zotmilo. Ako tak narieka, odrazu zazrie zelené svetielko. Mihlo sa pred otvorom raz, mihlo sa druhý raz a potom ešte zopár raz, vždy bližšie a bližšie. A v tom sa ozve tenulinký hlások. Dobrý večer, teta Oriešková. Čože tak nariekate? A na okraji otvoru si sadla svetojanská muška Svetluška. Hneď aj v hniezde bolo svetlejšie. To si ty, Svetluška? Ja, teta, ja. Ale prečo plačete? Varí vám dakto vajíčka uchmatol. Kdeže vajíčka? Tie mám všetky pod sebou. Ale ako by som neplakala, keď sa mi Oriešok stratil? Stratil? Akože stratil? Nuž, celý deň ho niet. Aj hniezda som obletela a jeho nikde. Už je tak. Dajaký zbojník, jastrab alebo krahulec ho zahrdúsil. Chudierka, teta Oriešková. Vdýchla si Svetluška a silnejšie zasvietila zelenkastým lampášikom, aby ju aspoň takto rozveselila. A potom sa jej rozviazal jazyk.
Jedna radosť. Možno sa mu nič nestalo. Ráno sa vráti. Nie možno, ale isto. A tára, tára o milých šesť, len aby priviedla oriešicu na iné myšlienky. A hoci si chcela ešte polietať, pošantiť, kým pôjde spať, od hniezda sa už nehla. Oriešica prestala nariekať a začala sa vyzvedať, čo nové v lese. Svetluška rozprávala, rozprávala, až kým oriešica nezývla. Tak ja už idem, teta. Ach, ako mi bolo dobre s tebou, milá Svetluška. Vzdýchla si oriešica a znovu začala lamentovať. Keby sa mi len oriešok vrátil. Vráti sa, určite sa vráti, povedala Svetluška. Zakývala lampášikom a už jej nebolo. Iba z diaľky zvolala. Veď ja zasa večer prídem. Naozaj. A naozaj. Len čo sa na druhý deň zmrklo, Svetluška bola pred hniezdom. Zvedavo nazrela dovnútra. Oriešica sedí so zvesenou hlavou. Oriešok sa teda nevrátil. A keď sa nevrátil doteraz, už vôbec nepríde. Stihlo ho nešťastie. Či len bola oriešica rada tej Svetluške a jej zelenému svetielku. Celý večer preklebetili. A potom Svetluška chodievala večer čo večer, až kým sa z vajíčok nevykľuli holániky. Oriešica bola čoraz veselšia. A keď už mláďata otvárali zobáčiky, celkom sa rozveselila. Lietala, zháňala pre ne potravu, nemala čas myslieť na iné. Potom už Svetluška nechodila k hniezdu tak často. Sem tam ešte nakúkla, ale treba aj iným posvietiť. Iných rozveseliť. Ba treba sa aj pre vlastnú potechu trochu pohrať. Tak, dúfam, že vás toto čítanie a príbeh o krásnej mužke Svetluške potešil a prajem vám dobrú noc. Ahojte.